Zdravím všetkých a vítam vás pri novom videu, kde si dneska ukážeme, ako nainštalovať Mu Editor. Je to niečo vlastne ako programovací program. No, rozumiem, vyznám tak troška sprostené, ale čo už. Tak my si zadáme do Google, do Chrome alebo do Firefoxu, že Mu Editor. Code with Mu. Download. Vydáte, čo máte. Ja mám Windows, takže dám Windows, no. Teraz čakáme, tu sa nám to načítava. Ešte načítava. Tak, ide preparing to install, vydáte, že I accept the terms in the license agreement. Vydáte, že install, ono to bude chvíľu instalovať, takú hodnú chvíľu. Takže počkáme chvíľu a na záver vám poviem pár tipov a trikov, ako programovať. Ak by ste chceli viac videí z tejto série, tak mi napíšte do komentárov alebo dajte like a ja sa vrátim k tomuto teda. Tak čakáme. Je nám nabieha, šup. Takže sa nám to načítava ešte. Ono to bude načítavať asi také 2 minúty a potom by to už malo fungovať teda. No, už sa blížime ku koncu. Dobre, dáme, že finish. A teraz čakáme. Ono, ak prekliknete domovskú obrazovku, tak sa vám tam o chvíľu objaví dačo takéto. Teraz mi to troška seká. Takže, no toto sa vám objaví. A teraz tu budete mať toto. Tak a na záver, ako taký tip vám dám, že takých pár príkladov, tak ja toto vymažem teda. A ak chcete vypúšťať príklad, tak dáte, že print, vždy print, inéž vám to nevytlačí. Dáte, že medzera, zatvorka, 1 krát 2, hviezdička ako krát, minus je ako minus, plus je ako plus. A deleno použijete takúto vec a no a na mod sniny použijete, že 2-krát takto za sebou. Takže dám, že takto. A ono, tak ja to dám ešte, aby som ukázal jednu možnosť, že krát 5, krát 6, krát 7, krát 8, krát 9. A dáte, že upratať. Tak vážko skontrolovať. Dobre, syntaktická chyba. Dobre, tak ja to spravím, že dobre, teraz to nefunguje z nejakého dôvodu, ináč to funguje. Asi mám preťažený počítač, ale nevadí. Tak to vypíšem takto ručne. Tak a dáte ešte koniec zatvorky, ale aby sa nezabudlo, táto zatvorka musí ísť takto. Toto môžeme poslať, tak dám, že nový, nech to nebudem zase nenapísať, takže že print, vždy s malým. Toto vymažem, na čo mi to bude, na čo. Dáme, že takto 1 krát 2 krát 3 krát 4 krát 5 krát 6 krát 7 krát 8 krát 9, medzera zatvorka a tu dáte, že spustiť, ale ja to ešte nemám uložené teda. A tu máte všeličo, dáte, že ladiť alebo režim, no a režim to je ešte, že tu si môžete nájsť čokoľvek, že BBC Microbit, programujte BBC Microbit v jazyku MicroPython, programujte dosky, na ktorých beží CircuitPython a všeličo iné. A ju toho kopu, vytvárate si z knižicou PyGame0, programujte Raspberry či Pico priamo v jazyku MicroPython, Schneck, kde to je Schneck, web, vytvárajte jednoduché webové stránky so stream rámcom Flask. A
alebo ako sa to číta, plasknú. No a tu si môžete nastaviť, ja používam teraz tento Python 3, ale môžete nastaviť čokoľvek, dajme tomu, že PyVM0 a zrazu to tu máte, ja si ten režim teda zmením na ten, čo som mal doteraz, to je tento tu, tieto dva hady. A tak dáte, že skontrolovať a no tak neviem, prečo to nejde. Spustiť, no treba to najskôr uložiť proste. Takže ukončiť. OK. A to bolo teda k dnešnému videu všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite like a odber. Napíšte do komentárov, čo by som mal naprogramovať pomocou nejakých súradníc, či kreslenie, alebo nejaké animácie. Tak vidíme sa pri ďalšom videu a užívajte toto video.